Takže čaute ľudia. Sme zase v Chorvátsku, ešte stále sme v Chorvátsku. V sobotu už budem odchádzať. To je tak. A dneska to nebude Roblox. Nie, Roblox, žiadny Roblox. Roblox vynecháme. Ale ja už ste si všimli, mám tu Fortnite. Áno, je to tak. Mám tu reálny Fortnite a ideme si ho zahrať. Takže jeden okolo si ideme zahrať. Hej, tak to isté na to. Keby takto, tam môžete mi dať friend request, rád si vás pridám. A idem Battle Royale, ideme, dobré? Normálne. No okej, takže ideme. Tešíte sa ľudia, ja sa strašne teším. Ja som mal 2 kola, jednu som vyhral, jednu som prehral, no to je tak, viete, že keď to zapneš po 24 hodinách, toto je tak, viete, ale tak. Idem baviť. Fakt, please si ma pridajte do friendov, chcem čo najviac friendov. No okej, idem. Ideme baviť, ahoj. Skáčeme. Nie, kámo, mne sa to buglo. Mne sa to laglo. Dobre. Do prčic. Sa to úplne laguje. Kámo, asi... Ale mne sa to úplne že laguje. Ľudia, počkajte. Na chvíľu. Počkajte. Skúsim dačo upraviť. Čakajte. Počkajte, to viem, čo je nás. Čakaj, vlastne to je. To nebol vodka, podobne sa sekralná svinia, more. Buď toto, alebo to moje, neznám. Počkaj. Čo, ešte 4 gigabajtov. To je možno. TikTok. Kasi ja rozumiem. To było samolé, no to nemá čo zakryť. Ľudia, ak sa ešte raz sekne reálne, tak neviem, čo urobím. Som vysala. Že kam hľada srpece. Dajte mi odber a like. Hej, samozrejme. Čakajte.
Laguje sa mi to, či nie? To je akože lepšie než nič. Kámo, sa to stále laguje. Je 10 hodín, ešte cena, fakt. Fakt. Dobre, kámo, ale to preto, lebo tu je strašne veľa ľudí. Ale toto už je v pohode. Ideme tu ľudia. Vy alebo tu ideme, poďme tu. Vy môžete keď tak napísať aké rady. Ty kokos, to ja tam nejdem potom. Kamarán, tu sa už strieľa. Ale ja jedem tu. Ja tu ja čo? Ľudia, ja tu da čo? Kámo. Nie, ran, utekaj. Preč, hneď. Kámo, poď. Rýchle. Kámo, bež. More, bež. To ide strašne rýchle. Dávaj, kámo, ja tu zomriem. Pomoc. Ľudia, neviem, čo mám robiť, kámo. Ty kokos, sa zomriem. Ja som dead. Ja som tu nemal písať. No ešte je tu, kámo. Bro, ja som dead. Ja som že úplne kamo dead. More. Ja som dead. 39 do té. Hampečka. Nemám šancu. Možno. Že by, poď, kámo. Ty kokos. Daj, tak zomriem, more. Dopadec. Pomoc. Ran, bež. Ty kokos, to sú dobré veci. Toto si berem. Toto nerem. Ja som teraz zdechol. Ale kamo, že normálne vzduchni. Dobre, mi sa tu cekla celá hra. Som dechol. Ok, ľudia, čaute. To už bol koniec. Kamarálne, mi napíšte nejaké rády do komentárov. Díky, čaute. Hej, kámo, čakajte. To je mozu. Asi, dobre, čaute.